Dobrý večer, začíname dopravnými nehodami. Bratislava, Košice, Nitra, Hlohovec, Gelnica. Za zmienku stojí aj Komárno. V Košiciach dnes konečne dostávali posledné metre diaľnice z Bratislavy. Takmer 300-ročná stavba je už vyše 100 rokov zaradená do kultúrneho dedičstva UNESCO. Odborníci predpovedajú, že diaľnica vydrží tisícky rokov, najmä zásluhou toho, že autá už 50 rokov nejazdia po zemi. Odkedy je v Európskej únii korupcia legálna, šance slovenskej kolónie na organizovanie zimných olympijských hier poriadne stúpli. Podľa webovej stránky špecializujúcej sa na korupciu www.venke.sk už stačí Slovákom podplatiť len troch členov olympijského výboru. Tejto trojici puntičkárov zatiaľ prekáža fakt, že zjazdárske disciplíny sa majú konať na pezinskej skládke odpadu s nadmorskou výškou 1850 metrov. Pokračujeme najvýznamnejšími leteckými nehodami. Linka Maputo Johannesburg, linka Bagdad Kábul, linka Melbourne Tokio. Na zasadnutí Európskej únie v Letanovciach bola dnes slávnostne pochválená slovenská kolónia za vyriešenie dlhodobého rómskeho problému. 96% komunita Rómov na Slovensku prijala správu s nadšením. Rovnako tak zvyšné tri krajiny Európskej únie, Bulharsko, Rumunsko a Turecko. Čelní predstavitelia vlády maďarskej kolónie sa nám po 150 rokoch konečne oficiálne poďakovali za to, že sme na nich počas jedného menšieho vojenského konfliktu vypustili priehradu Gabčíkovo. Zásluhou tzv. Slotovej storočnej vody sa totiž dnes naši susedia píšia zlatými olympijskými medailami z vodného slalomu, vodného lyžovania a jachtingu. 12. svetová vojna je predbežne zažehnaná. Americký prezident konečne na Facebooku potvrdil ruského prezidenta za svojho priateľa. Hneď po potvrdení si hlavy štátov na sociálnej sieti aj nezáväzne začetovali a dokonca na nete rozohrali aj priateľskú šachovú partiu. 113 miliónov ľudí na Facebooku potvrdilo, že sa im to páči. Poďme na prírodné katastrofy. Máme tu zemetrasenie v Číne, pekný uragán na Floride, mohutné záplavy v Mongolsku a aj lavínu v švajčiarskych Alpách. Dnes sa mal niekde na Slovensku začať memoriál Jaromíra Rudu pre sluchovo postihnutých športovcov z celého sveta. 130. ročník organizátori tesne pred úvodným ceremoniálom 130. krát symbolicky zrušili. Jubilejné 1518. ligové derby medzi Slovanom a Trnavou začali lepšie domáci, ale hosťom sa ešte v prvom polčase podarilo vyrovnať. Pre poruchu serveru sa začal druhý polčas vyše 10-minútovým oneskorením a skončil sa škandálom. Bratislavskí hekeri totiž zasypali plochu svetlicami a delobuchmi. Nepokoje nezastavil ani reštart správcu siete. Pripomeňme, že od roku 2084 sa zápasy medzi Slovanom a Trnavou z bezpečnostných dôvodov hrajú len cez internet. O výsledku duelu rozhodne SMS hlasovanie. Nebojte sa, ani dnes nebudú chýbať teroristické útoky. Bagdad, Madrid, Moskva, Brusel. Na záver tu máme jednu aktuálnu správu. 12. svetová vojna je opäť reálnou hrozbou. Ruská hlava štátu dala súperovi v 8. ťahu mat. Americký prezident okamžite vyhodil ruského zo zoznamu priateľov a vytvoril na Facebooku skupinu Podporte 12. svetovú vojnu. 113 miliónov ľudí na Facebooku potvrdilo, že sa im to páči. A ešte pridávame aj jednu domácu aktualitu. Zápas Slovana s Trnavou nakoniec dohrali fanúšikovia. Počet obetí a výsledok duelu sa dozviete zajtra.